Streda, 24. november, na programe RTV Stará Pazova sú krátke správy. Prezident Alexander Vučić predstavil dnes nové demografické opatrenia, medzi ktorými je aj výrazné zvýšenie finančnej podpory pre rodiny s deťmi. Doteraz štát na prvorodené dieťa prispel sumou 100 000 dinárov. Od 1. januára prezident avizuje sumu až 300 000 dinárov. Podľa jeho slov je nás čoraz menej a preto sa vláda rozhodla dôkladne venovať problému demografie. Svetoví odborníci sa tejto téme venujú už 10 ročia. Uvedomujeme si, že tieto prostriedky problém neriešia, ale kombinovať ich budeme s ďalšími opatreniami, vyhlásil Vučić. Prezident Vučić zajtra odcestuje do Ruska, kde sa po 19. krát stretne s prezidentom tejto krajiny Vladimírom Putinom. Prezident ohlásil, že stretnutie bude významné pre našu krajinu, lebo sa na ňom bude hovoriť o kľúčových politických otázkach, napríklad ako je situácia na Západnom Balkáne, priebeh dialógu medzi Belehradom a Prištinou, ale reč bude aj o cene plynu, o petrochémii a ďalších témach. Poslanci zhromaždenia obce Stará Pazova dnes na 14. zasadnutí väčšinou hlasov schválili projekt verejno-súkromného partnerstva na zverenie komunálnych činností údržby lokálnej cestnej infraštruktúry. Vláda Srbska schválila totiž projekt, podľa ktorého by nasledujúcich 5 rokov cestná sieť na území obce Stará Pazova bola rekonštruovaná a udržiavaná v rámci tohto projektu. Schválené boli zmeny a doplnky programu práce verejno-urbanistickej spoločnosti Urbanizam, verejného podniku Obecná bytová agentúra a verejnokomunálneho podniku Čistoťa. Pri tomto bode odzneli informácie a návrhy, ako riešiť čistenie divokých skládok odpadu a zverejnené boli údaje o akciách vývozu nadrozmerného odpadu, napriek čomu sa však divoké skládky objavujú stále a znova. Schválené boli aj rebalanci finančných plánov všetkých 10 miestnych spoločenstiev, ktoré sú v súlade s rebalancom obecného rozpočtu, schváleného na minulom zasadnutí zhromaždenia obce Stará Pazova. Finančné plány boli schválené aj pre verejné podniky a inštitúcie. Tiež bol schválený plán generálnej regulácie Novej Pazovy. Vymenovaný bol jeden člen školského odboru školy vo Vojke a pracovný pomer skončil Radojovi Blagojevičovi, ktorý bol vo funkcii člena obecného zastupiteľstva, a to z dôvodu odchodu do dôchodku. Na zasadnutí bolo 47 z 53 poslancov. Včera v pokrajinskej vláde s cieľom efektívnejšie realizovať reformu verejnej správy bola podpísaná dohoda o spolupráci s Kanceláriou informačných technológií a elektronickej správy vlády Srbska. Túto dohodu podpísali riaditeľ Kancelárie informačných technológií Michal Jovanovič a pokrajinský tajomník pre regionálny rozvoj, medzinárodnú spoluprácu a lokálnu samosprávu Aleksandr Sofič. Stará Pazova je medzi prvými mestami, ktoré podľa tejto dohody začnú používať tzv. Systém pre kontakt s občanmi. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS, za posledný deň bolo v celej krajine testovaných 16 737 ľudí a 2631 bolo pozitívnych. Štátny tajomník ministerstva zdravotníctva Mirsa Derlek vyhlásil, že zelený digitálny COVID-certifikát, ktorý je zosúladený so štandardmi Európskej únie, si prebralo zatiaľ okolo 53 000 občanov Srbska. Podľa neho ľudia chcú využiť prednosti, ktoré zabezpečuje očkovanie proti korone a COVID certifikát im umožňuje cestovať. Prízvukoval, že o 5 dní si občania tento dokument budú môcť prebrať aj na všetkých okienkach v poštách našej krajine. Dávame vám do pozornosti program na piatok 26. novembra, kedy sa v divadle v Starej Pazove bude konať 27. ročník detského divadelného festivalu 3x D. O 10. hodine je naplánované slávnostné otvorenie festivalu. Ako prvý sa predstavia Staropazovčania o 10:30 s hrou Cesta ku šťastiu. Druhý v poradí vystúpia o 11. hodine a 15. minúte žiaci z Aradáča s hrou Prší, prší. O 11:50 budú divadelné dosky patriť Mestskému divadlu z Rumy, ktoré predvedie hru Do posledne k šacha. Odbornú porotu budú tvoriť režisér Miroslav Benka, herec Miroslav Fábri a režisér Alexander Bako. O 13. hodine bude vyhlásenie výsledkov a udelenie cien. Tento festival organizujú a podporujú Skús hrdinu Janka Čmelíka, Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny, Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov, obec Stará Pazova a Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Vstup na predstavenia je voľný.
Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov vyhlasuje súťaž o najkrajšiu žiackú výtvarnú prácu pod názvom Vianočná rozprávka. Témou spomenutej súťaže sú Vianoce, Mikuláš, Nový rok a zima. Práce môžu byť realizované ľubovoľnou technikou, napríklad kresba, akvarel, tempera či koláž. Ku každej zaslanej práci je potrebné uviesť meno žiaka, ročník, školu, miesto a kontakt na žiaka, rodiča, respektíve pedagóga. Do súťaže sa môžu prihlásiť žiaci 1. a 2. stupňa základných škôl. Práce treba zaslať poštou na adresu Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov Negošova 16 Nový Sad, a to najneskôr do 5. decembra. Práce budú hodnotiť uznávaní výtvarní umelci a pedagógovia, ktorí urobia selekciu prác na spoločnú výstavu, a tie najkrajšie práce budú vytlačené vo forme pohľadníc. Účastníci súťaže budú aj odmenení. Počas jesene a zimy izbové kvety potrebujú zvýšenú pozornosť. Každý kvet je síce jedinečný a má svoje špecifiká pre dobrý rast, no pre všetky kvety všeobecne platí, že pozor si treba dávať najmä na tri parametre: teplota vzduchu, množstvo svetla a vlaha vzduchu. Čo sa týka vlahy vzduchu, majiteľka kvetinárstva Sympatia Vesna Popová vysvetľuje, že ak rastlina nemá dostatok vlahy zo vzduchu, bude dehydrovaná, listy zmeknú, ovednú a nevyzerajú zdravo. V tom prípade odporúča, aby sa ku kvetu postavila nádoba s vodou, pričom sa voda bude pomaly vyparovať smerom hore k listom. Čo sa týka svetla, v zimnom období ho rastlina potrebuje veľa. Platí pravidlo, ak je list čisto zelený, znesie aj menej svetla, no čím má list viac odtieňov alebo je farebnejší, tým viac svetla potrebuje. Keďže kvety v zime odpočívajú, nepotrebujú veľa hnojiva, postačí prihnojiť rastlinu raz mesačne. Za najmenej náročnú rastlinu sa považuje kaktus, ktorý počas zimy takmer ani netreba polievať. V sobotu 27. novembra sa bude konať ďalšia pravidelná akcia dobrovoľného darovania krvi, ktorú organizujú Ústav transfúzie krvi Vojvodina a Obecný Červený kríž. Krv môžu dospelí občania prísť darovať do priestorov základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v čase od 9. do 13. hodiny. Potrebné sú zásoby všetkých krvných skupín. Zajtra v Starej Pazove polooblačno s prevahou slnečných intervalov, oblačné nebo bude najmä popoludne a podvečer. Na teplomery sa zjaví teplota v rozmedzi od 6 do 12 stupňov a mierny vietor pocítime z juhovýchodu. Na záver ešte krátka meninová informácia. Dnes oslavujú sviatok mena Emília a Milina, zajtra je v kalendári meno Katarína. Na dnes to už bola bodka za správami. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.